Nehovor nič do mikrofónu a môžeš si nakúpiť hocičo za 500 korún. Ako sa voláš? Poznáš Mobile Fox? Si z Prahy? OK, vie, ako sa táto hra hrá, ale teraz mi môžeš aspoň odkývať, či poznáš Mobile Fox. OK, čo to je? No. Dala si. Čo to je? Čo to je? Áno, krytý na telefón. Je to krytý na telefón. Môžeš hodiť ten telefón až o zem. Poď pozrite, či je v pohode. Žije. Ešte mi ukáž písmenkami, aké je tvoje meno a keď uhádnem, tak ideme už nakupovať. A, N, A, Anna, výborne, teraz už môžeš rozprávať, kam ideme nakupovať. Chceš ísť do Lašu? OK, ideme do Lašu, si pripravená? Poďme, budget 500 korún, je to tvoje, zober si a ideme. Wow, takže bomby, to akurát vychádza, to je super. To vychází, takže 3 dny s tebou vyvezám. Vychádza akurát, ešte ti aj niečo ostane. To si necháme. To si necháme. Máte všetky 3? Jo. Poďme to zaplatiť. Kúpme to kartu? A hotovosti. Ďakujeme. Naschle, ďakujeme. A takto nejak vyzerá pravá kamarátka. Nakúpila všetkým trom, každý si odnáša darček a to všetko ďaká Mobile Foxu. Takže čo? Mobile Fox je? Nejlepší.